Drahí bratia a sestry, pokorne vzývajme všemohúceho Boha Otca, aby zoslal svoju milosť na túto vodu a tí, čo sa z nej znovu zrodia, prijal v Kristovi za svoje deti. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Svätá Mária, Matka Božia,
Stvoril si vodu a mnohorakým spôsobom si ju pripravoval, aby nám naznačovala milosť krstu. Bože, Tvoj duch sa už na počiatku stvorenia vznášal nad vodami, a tak voda už vtedy dostala schopnosť posväcovať. Potopou sveta si vopred naznačil naše znovuzrodenie, keď v hlbinách jedného a toho istého živlu bol koniec neresti a začiatočnosti. Abrahamovým potomkom si dal suchou nohou prejsť cez Červené more, aby ľud vyslobodený z faraónovho otroctva bol predobrazom pokrsteného ľudu. Keď Ján pokrstil tvojho syna vodou Jordána, pomazal si ho Duchom Svätým. Keď Ježiš visel na kríži, z jeho boku vytiekla krev a voda. A keď vstal z mŕtvych, rozkázal učeníkom: Idte a učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Oče, zliadni na tvár svojej cirkvi a milostivo jej otvor prameň krstnej vody. Nech Duch Svätý vloží do tejto vody milosť tvojho jednorodeného Syna, aby z človeka stvoreného na obraz Boží sviatosť krstu zmiela všetku nečistotu prvotného hriechu a umožnila mu povstať z vody a z Ducha Svätého k novému detstvu. Prosíme ťa, Bože, nech prostredníctvom Tvojho Syna zostupí sila Ducha Svätého do tohto prameňa, aby všetci, ktorí v krste tajomne umierajú a sú pochovaní s Kristom, povstali s ním aj k životu skrze Krista, nášho Pána. Amen. Oslavujte Pána pramene, chváľte a zvelenujte ho na veky. Všetci sa postavíme a od ministrantov si zapálime sviece, pretože teraz nasleduje obnovenie krstných sľubov. Verejne sa zriekame hriechu, vyznáme svoju vieru a tak duchovne obnovíme svoj krst. V závere krstného obradu nás kňaz pokropí svetenou vodou. Všetky tieto úkony a slová nám majú pripomenúť náš vlastný krst, keď sme s Kristom duchovne povstali k novému životu. Pri tomto obrade môžeme za obvyklých podmienok získať úplné odpustenie. Drahí bratia a sestry, všetci máme účasť na veľkonočnom tajomstve, lebo v krste sme boli pochovaní s Kristom, aby sme s ním povstali k novému životu. Preto po skončení 40-dennej veľkonočnej prípravy obnovme krstné sľuby, ktorými sme sa zriekli zlého ducha a jeho skutkov a sľúbili sme, že budeme slúžiť Bohu vo svätej katolíckej cirkvi. Preto sa vás pýtam, zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekam. Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovládal hriech? Zriekam. Zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu? Zriekam. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechu, vo vzkriesenie tela a v život večný? Verím. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista,
ktorý by nás znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého a odpustil nám hriechy, nech nás svojou milosťou zachová pre večný život Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Amen. Drahí bratia a sestry, túto svätú noc slávime vzkriesenie nášho Pána. S radosťou a veľkou dôverou prednesme svoje prosby. Víťazný baránok, vyveselíš nás. Víťazný baránok, vyveselíš nás. Pane Ježišu, víťaz nad hriechom a smrťou, naplň svoju nevestu cirkev zrodenú z Tvojho boku veľkonočnou radosťou. Víťazný baránok, vyveselíš nás. Pane Ježišu, Boží baránok, pritiahni k sebe celé ľudstvo, za ktoré si sa obetoval na kríži a daj mu účasť na svojom božskom živote. Víťazný baránok, vyveselíš nás. Pane Ježišu, svetlo sveta, osvieť svojim duchom všetkých, ktorí ešte nepoznajú Tvoje vzkriesenie. Víťazný baránok, vyveselíš nás. Pane Ježišu, naša cesta, pravda a život, zachovaj v krstnej milosti a vo svojej láske všetkých, ktorí boli pokrstení v tejto svätej noci. Víťazný baránok, vyveselíš nás. Pane Ježišu, naša radosť, daj, aby sme s úprimným srdcom slávili v našich domovoch a rodinách Tvoje slávne zmrtvých stane. Víťazný baránok, vyveselíš nás. Pane Ježišu, naše vzkriesenie a život, daj, aby naši zosnulí dosiahli účasť na večnom živote v nebi. Víťazný baránok, vyveselíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa o zdravie a Tvoje požehnanie pre nášho brata Benjamína, za ktorého je obetovaná táto svätá omša. Víťazný baránok, vyveselíš nás. Božský vykupiteľ, Ty si nás zmieril s Otcom a dal si nám účasť na Božom živote. Daj, nech si veľmi ceníme svoje znovuzrodenie v krste a nech všade ohlasujeme veľkonočnú radosť, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.